Čaute všetci, vítajte u vlastne posledného dielu z tej série Cesta gymnázium, ale posledného dielu skrz ročníky, lebo dneska nás čaká 4. ročník, takže 4, 4. ročník. 4. ročník bol v mnohom taký špecifický, iný od všetkých ostatných ročníkov. To hlavne preto, lebo jednak maturity, Stužkova a aj posledný rok na škole. Ďalšia vec je, že školský rok netrvá štandardne, že do júna, ale v máji končí maturitou. Môžeme sa hneď na to vrhnúť. Školský rok nám začal hneď v septembri. Sme mali Deň hasičov, ktorým bol už druhýkrát, teda na našej škole. A bolo nám vysvetlené asi, ako bude prebiehať tá maturitná skúška, ako sa máme prihlásiť na jednotlivé predmety, čo máme spraviť, aké predmety si môžeme dať na maturitu. Tieto všetky informácie spojené s maturitou. Neskôr sme začali s prípravou na Stužkovu, lebo však to je jedna z tých vecí, ktorá vás čaká v 4. ročníku, že dostanete takúto zelenú stužku od svojej triednej učiteľky. To sme začali od polky septembra. Ten program nejaký nacvičovať jednoduchý, tak by sme mali, že parádny program. To sme nacvičovali až do Stužkovej, ktorú sme mali v novembri. Ona sa na našej škole dáva väčšinou v novembri, tá Stužková. A taktiež sme začali mať teda nové semináre, alebo taký ten nový štýl na škole, lebo tak prvý, druhý ročník je rovnaký, ale ten tretí, tam už troška ten študent vidí, že tie semináre, že má tie hodiny inde a má s inými spolužiakmi v rámci školy. A ten štvrtý je už tak, že si viac menej nastavuje ten rozvrh sám. Vyberá si 6 seminárov, sú to 2-hodinovky, čiže dokopy 12 hodín v svojom rozvrhu. No ja som mal literatúru, konverzácie z angličtiny, biológiu človeka, chémiu a laboratórne cvičenia z chémie. Čiže toto boli moje semináre a maturoval som z biológie, chémie, samozrejme slovenčina a angličtina. V októbri nás hneď čakala exkurzia do Martina, kde sme boli pozrieť historickú budovu Matice Slovenska a taktiež sme boli na Martinskom cintoríne. Po tejto exkurzii sme sa mali nejaký ten rozchod v centre Martina, kde sme sa mohli nájsť a večer sme prišli naspäť do Nitry. V októbri sme taktiež mali DOD, už sme absolvovali DODčka na školách ako štvrtáci, čo odporúčam. Určite choďte, že tie vaše školy, ktoré asi hľadáte, čo máte vytipované, tak si pozrite, ako majú spravené DODčka, kedy ich majú a odporúčam tam ísť. Tuším, sme mali vybrať, že 2 školy, aby sme to mali aj ospravedlnené úplne akože zo školy. A taktiež na konci októbra cca nás čakali imatrikulačky, čiže celoškolská party, a o tej som viac spomínal v 1. a 2. ročníku. Ani sme sa aj nazdali a bol tam už november. V novembri bola Stužková, to bol neskutočný zážitok, akože naozaj jedna z najlepších alebo najkrajších vecí, najkrajších akcií, ktoré sme mohli absolvovať na gymnáziu. Boli sme tam celý ročník, až do rána sme oslavovali. On sa potom neskôr tá party presunula ešte do mesta. No a po Stužkovej sme ešte v škole mali nejaké ten prvý deň na takú oslavu, že sme ešte kecali, rozoberali medzi sebou zážitky a že ako sme to vnímali. Videá sme si ukazovali fotky, lebo však samozrejme každý tam veľa fotil, natáčal, takže rôzne, že na TikToku, na Snapchate, hoci kde, takže to bola úplná paráda. To sa mi páčilo. A že sme sa tak ako ročník, sme to tam tak pri našom bufete, tak naozaj tam bolo také zaujímavé, že sme spravili takú obrovskú party cez prestávku veľkú. Hneď týždeň po Stužkovej sme mali benefičný koncert a to bol taký špeciálny benefičný koncert, pretože naša škola mala 105. výročie. Ono, keď prídeš ku nám študovať, tak na našu školu, tak viac menej je dosť možné, že stihneš nejaký takýto výročný rok, tak bolo 100 rokov, potom bolo 105 rokov, teraz sa samozrejme bude 110 rokov, lebo za to neodpočítavanie. Čiže bol taký špeciálny benefičný koncert, nebol v decembri alebo v novembri, lebo bol zameraný na tú školu. No a hneď po tom benefičnom koncerte, ale že hneď po ňom sme mali dozvuky, ktoré sme mali na Duchonke, ako celý ročník a tam sme oslavovali ako celý ročník, to, že pomaly opúšťame školu a že sme mohli takto byť všetci spolu. V decembri už to začalo byť také po tej Stužkovej, že príprava na maturitu a už hustiť všetky tie veci. To bolo zorganizované kopačka,
tá futbalová a vianočné trhy ako vždycky. Inak už sa to viac tak sprísňovalo všetko to, že príprava na tú maturitu a aj tie hodiny, že skôr sa tak sústrediť na tú maturitnú skúšku. V januári keď sme nastúpili do školy, tak to už sme sa všetci ponáhľali mať zaokrúhlené známky, pretože už sa nám blížil pol rok a pomaly sa nám už blížila maturita, ktorú sme mali v marci, teda písomnú maturitnú skúšku, teda z angličtiny a zo slovenčiny, tí, čo maturovali z matematiky ešte aj, tak aj z matematiky. A áno, viem, že má byť spravená, má byť teda už aj matematika povinná na maturite, teraz som si nie istý od ktorého roku, čiže tá písomná forma maturity bola tam aj z matematiky, tí, čo mali ešte u nás matematiku, čo si ju volili dobrovoľne. Ak to teda niekto pozerá, už v tej dobe, ktorej sa to už nedá voliť a už je to povinné. Taktiež naše Golianko malo DODčko v januári pre všetkých 8-akov a 9-akov, takže keď si teraz našiel toto video a pozeráš asi ako to vyzerá, tak určite príď na DOD v januári, keď si 8 alebo 9-ak, určite neoľutuješ. Vo februári nás čakal valentínsky ples, ktorý bol už 3. ročník a 2. ročník, ktorý keď sa to konalo v pešej zóne, tam v Doom of Creativity. Tu by som povedal, že samozrejme parádna akcia, trošku tak vypnúť medzi tým učením na tú maturitu a prípravou na vysokú školu. Čiže človek tak troška zrelaxoval so svojimi kamarátmi, spolužiakmi. V marci nás čakali písomné maturity, čiže už, jak sme boli vo februári, tak už to bol stres, už to boli tlaky, každý deň už išli tie maturity písomné, že už sme si to testovali všetci, samozrejme. A teda robili sme všetko preto, aby sme mali čo najlepšie výsledky. A teda v tej polovici marca nás čakali písomné maturity. Tá slovenčina a angličtina nás, niektorých teda aj matematika. Ono to prešlo rýchlo. Naozaj som nečakal, akože bol to stres, najprv sme mali písomnú zo slovenčiny, potom sloh a potom písomnú z angličtiny na druhý deň a potom znova sloh z angličtiny. Ale celý ten deň prešlo to veľmi rýchlo a bol to celkom zaujímavý zážitok, takže bali sme sa toho veľmi, ale bol to také zaujímavý zážitok, celá tá maturita, všetko okolo toho. V apríli jedinú aktivitu v rámci možností, ktorú sme mali, tak to bolo zlatá ceremonia DOFE, z ktorej som potom ja odišiel ešte do televízie, kde sme mali na RTVS v interview, teda reláciu o DOFE, ktorú sme mali live. A v máji už nás čakala iba rozlúčka so školou a ústne maturity. Ústne maturity, každý dostal nejaký rozvrh cez ten týždeň maturitný. Ja som mal pondelok, streda, štvrtok, piatok som mal maturity. Niektorí to mali prvé 2 dni, niektorí to mali posledné 2 dni. Takže ono to bolo tak rozhádzané. A naozaj prešlo to rýchlo. Hlavne aj ten akademický týždeň, lebo aby si to vedel predstaviť, tak budete mať rozlúčku so školou, potom týždeň voľna, kedy sa máš učiť a sústrediť a dotiahnuť ešte nejaké veci na tie ústne maturity a potom sú ústne maturity, ten ďalší týždeň. A po nich už si skončil, keď si zmaturoval a už si iba prídeš pre vysvedčenie a koniec. Dostaneš takéto, že absolvent, ročenku, koniec. Tam už sa končí tvoja gymnaziálna púť a už máš prázdniny, ktoré môžeš užívať až potedy, pokedy nepôjdeš na vysokú školu. Ja tu mám napísané, že koniec. Ja by som povedal, že keď si tretiak a pozeráš toto, tak ešte raz by som zopakoval, že naozaj uži si ten tretí ročník, ešte kým sa dá, ešte kým máš čas, pretože naozaj ten tretí ročník bol z môjho pohľadu najlepší a vy všetci štvrtáci sa sústredte na tú maturitu a na tie príjmačky, hlavne na tie príjmačky na vysoké školy, keď na tú, ktorú chcete ísť. Samozrejme, niektoré školy to majú tak, že môžete splniť nejaké
tie sočky, alebo olympiády, alebo máte rôzne body za aktivity rôzne. Viem, že aj za DUFE sa získavajú nejaké body na vysokých školách, hlavne v Anglicku. Samozrejme netreba podceňovať ani tú maturitu a taktiež treba si to aj užiť ten 4. ročník. Hlavne takéto tie chvíle, keď ste ešte ako trieda spolu, lebo celý ten 4. ročník preletel najrýchlejšie. To bolo takto, celý rok. Preletelo to ako voda. Samozrejme, ja a moji kamaráti, však my sme boli tak, že my sme vedeli, že to sú naše posledné chvíle, dajme tomu. Potom spolu bývame na Intraku, nie? Ale že sme si naozaj užívali, že sme ten čas využili a vždycky, keď sa dalo, tak sme išli ako skupinka niekde ešte. Či už iba v tom Martine si sadnúť, alebo že sme išli spolu na ten benefičný koncert, alebo na týchto rôznych akciách. Že hlavne aj tú Stužkovú si užite spolu, ako trieda. Hlavne ako trieda si to užite spolu, lebo to je posledný krát, že máte takúto nejakú akciu všetci spolu. Lebo je veľmi pravdepodobné, že už nikdy sa potom nestretnete, že úplne všetci takto na nejakej akcii. Takže to si treba uvedomiť a naozaj to užiť, pofotiť sa, lebo to je nezabudnutelný zážitok. V pláne mám ešte videá zo tých seminárov a robíme ešte maturitu. Možno keď máte nejaké nápady, alebo čo by ste chceli spracovať, alebo čo by ste sa chceli ešte opýtať. Ešte teraz, keď to mám v živej pamäti, keď som skončil na gymnáziu a keď pomaly teraz už nastúpim na vysokú školu, tak píšte a ja to spolu s chalami spracujem, lebo pravdepodobne toto asi je posledné video z týchto priestorov, ale tak budeme natáčať inde. Ale teda už aj s nimi, lebo tie semináre a maturitu by som chcel, aby ste videli aj ich pohľad, nie iba môj. A aby to bolo také obširnejšie video, že nie iba z môjho pohľadu, ale aby tam bolo viacero názorov, ktoré ja poviem dopredu, ne? Takže dúfam, že táto séria ti pomohla, teda prezradila nejaké otázky, prezradila, že čo ťa čaká a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.